pondelok po druhej vyučovacej hodine povedala pani učiteľka. Teraz pôjdeme do divadelnej klubovne. Bábkarský krúžok nám zahrá divadlo o červenej čiapočke. Deti sa veľmi potešili a hneď nastúpili do dvojstupu. Keď už boli takmer na poschodí, Janka si zrazu vytiahla ruku z Dankinej a pošepla. Ja ešte musím kdesi ísť. A zbehla dolu schodmi. Keď sa Janka vrátila, dvere klubovne už boli zavreté a pred nimi stál chlapec z 8. triedy. Čo sa toľko tmolíš? Povedal prísne a rozkročil sa pred dvermi. Ja sa netmolím, vraví Janka. Ako by nie? Aj pred chvíľou si vybehla z klubovne a nazízala dolu schodmi. Keby to robili všetci, tak tu nebude divadlo, ale dáka promenáda. To som nebola ja, vraví Janka a túžobne hľadí na dvere. Tak ty budeš ešte aj klamať. Chlapec sa veľmi hneval. Ako by som si nepamätal tvoje bodkované šaty a tieto žltúchy. A brnkol jej prstom do ofiny. To som nebola ja. Triasli sa Janke pery. To iste Danka, ona je taká ako ja. Ach tak. Zišlo chlapcovi čosi na a okolo očí mu zahral úsmev. Ale to si hádam ty ako ona. Nie, to ona je taká ako ja, povedala Janka a potom chytro preklzla popod ruky chlapca. Zmizla vo dverách, ktoré jej tichúčko otvoril. Na malom bábkovom javisku sa červená čiapočka práve zhovárala s vlkom. Bola k nemu milá a zdvorilá, lebo ešte vôbec nevedela, že je to vlk a že ju chce zožrať. Janke bolo strašne ľúto, že zmeškala začiatok. A bolo jej ľúto aj čiapočky. A potom sa začala zlostiť na vlka, že je taký žráč. A zlostila sa aj keď už divadlo skončilo a aj keď išla s Dankou domov. Prečo si taká ako ja? Vrčala Janka. A ty si prečo taká ako ja? Nedala sa Danka. Môžeš byť inakšia. Aj budem. Zastala Janka naprostred chodníka. Jedna teta povedala, že až narastieme, nebudeme rovnaké, ale každá inakšia. Potom už nebudem mať šaty bodkované, ale hodvábne. A ja budem mať silónové. A ja budem mať čierne vlasy a modré oči. A ja budem mať zasa modré vlasy a čierne oči. A mne narastie zlatý zub. A mne narastú 2 zlaté zuby. Jeden hore a druhý dolu. A ja sa budem volať Zlatica, ako teta Zlatica. A ja sa budem volať Rúžena, ako pani učiteľka. A ja budem od teba staršia a nebudem s tebou sedieť v jednej lavici. A ja budem od teba ešte staršia a budem chodiť do kina s mamou a s ockom a ty seď doma s myškom. A veru nebudeš, ty sparkatiáda. Danke udrala do tváre krv. Obrátila sa k Janke a vyplazila jazyk. Ľudia hľadeli s údivom a spýtovali sa. Ktorá to vyplazuje jazyk? Danka či Janka? Janka sa tak zahambila, že by bola najradšej bežala domov po inej ulici. Ale po inej sa nedalo, tak bežala aspoň po predku. Dobehla k dverám a zazvonila. Otvoril jej Miško. Dana, aha čo ja mám? Otrčal jej pred oči nové lietadlo. Hádam prišiel ocko? Janka hneď zabudla na hnev i hanbu, ba prepočula i to, že ju Miško nazval Danou. Prišiel, priletel na tomto lietadle. Janka vbehla do izby a vrhla sa ockovi okolo krku. Tak tu je naša Danka, potešil sa otec. Ale veď to je Janka, smiala sa mama. A Danka je tuto. Ukázala na vstupujúcu Danku. No všetko jedno. Vyskočil otec z kresla, chytil bodky pod pazuchy a rozkrútil sa s nimi ani kolotoč.